Alex, preboha, ty čo si si obliekla? Mohol byť aj boj pri stole, jak na divokom západe. Maťka, ty si mi nič nepripravila. Proste dneska ti asi nič nedám. Co to je? Však to zo zemi tam no nerastie, jak je to môže vadiť? To je úplný hnus. Už sa to vo mne spiera. Miesto mi som si myslela, že Maťka mi dá facku. Nech ju tak arogantne tú hlavu, lebo mi zlezi na nervy. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.